Čo je teda iné a zložitejšie oproti modelu 3 je, že nedávam tam film takýto na cievke, ale potrebujem z tej cievky film previnúť na takúto kazetu. To sa robí v tmavej komore. Nie je to veľmi zložité, môžem vám ukázať, ako to funguje. Čiže kameru dám zatiaľ takto bokom. Ja používam film FOMA, pretože jednak je lacný a jednak je pomerne kvalitný. On vám príde v takomto obale na takejto cievke. Na tejto cievke už nie je film FOMA, ale film, ktorý som vyťahol z takejto kazety, že ani neviem, že aký je výrobca a čo na ňom bolo. Používam ho ako cvičný film. Čiže toto je film 16 mm, je perforovaný z obidvoch strán. FOMA vyrába perforáciu z jednej strany. Keď zakladáte film do kamery, tak je dôležité založiť ho tak, aby ste tento chvostík mali vlastne dole a aby film tou časťou, kde je emúzia, bol vnútri. Áno, tá cievka je svetelne nepriepustná, čiže neprepúšťa svetlo, neosvetľuje film, keď ho zakladáte. Ja to robím v tmavej komore s filmami, aby som neprišiel o žiaden film a hlavne ja potrebujem dostať ten film z tohto sem, čiže tá cievka funguje tak, že ona je, táto kazeta je prispôsobená aj transportu. Vidíte, že tu je pliešok, ktorý akoby zabraňuje tomu, aby film bol exponovaný. Čiže keď ho dám dole, v tej cievke nič momentálne nie je, takže tu by bol film. Tým, že tam nie je, tak ho ani neexponujem. Odšroubujem šroubičky z tejto kazety, tým ju otvorím, čiže to je prvý krok, čo potrebujem urobiť. Toto sa robí v absolútnej tme. Ja to robím buď s fotorukávom, alebo teda v tmavej komore. Tá kazeta vlastne vyzerá takto. Na vrchu je cievka, respektíve jadierko, na ktoré naviniete film. Z cievky na spodku je zase jadierko, na ktoré sa film navíja už v kamere. Čiže veľmi dôležité je vedieť, že aj vnútri tej kazety film musí byť navinutý tak, aby ten film, ja to nazvem takto, že chvostík má na pravej strane a perforácia je dole. To je veľmi dôležité. Pri filme, ktorý je perforovaný z oboch strán, je to v zásade jedno, lebo ho viete navinúť veľmi jednoducho, nepotrebujete žiaden medzikrok, tým, že otočíte to jadierko akoby opačne, dáte ho hore nohami a začnete film navíjať, tak potom robím pár závitov, potom keď ho otočím, tak už mám ten chvostík na správnej strane. Čiže vždy musí byť vrstva, ktorá je svetlocitlivá vnútri a perforácia by mala byť na spodku. Tým, že to je film takýto cvičný, tak si ho môžem zobrať koľko chcem, lebo už je exponovaný. Potrebujem ho dostať vlastne tak, že tu sú otvorčeky na tej kazete. Jednoducho si prstom otvorím otvorček, prepchám ten film cez otvorček, dostatočné množstvo. Z druhej strany urobím to isté, otvorím si kazetu, vopchám ten film dovnútra a teraz v zásade ho potrebujem dostať na toto druhé jadro. To je veľmi jednoduché, lebo ono je z časti takéto kovové, a plastové a kovové, čiže do tej kovovej časti len vsuniem trochu filmu, natočím ten film, aby som mal istotu, že sa mi teda bude navíjať. V tom momente zatváram tú kazetu, strana, kde je otvor, ide dole, tu sa ešte nastavuje vlastne počítadlo metrov filmu. V tejto kamere už film je, takže ja ho otvorím, ukážeme si, ako to vyzerá vnútri a otvorím tú kameru. Čo je veľmi dôležité pri kamerách Krasnogorsk, oni občas trhajú film, čiže je veľmi dôležité dobre nasadiť ten film okolo ozúbeného kolieska, ktorého otáča. Film natiahneme a ukážeme si, že teda funguje to. Film je založený
Takže takto funguje kamera Krásnohorská.